Tuto je chlastanie za peskou, chápeš? Patoky pijeme. Patoky. Neviem, popín. Patoky, absolút, Spears, chápeš? Popiňáci. Altánky. Čučo. Tam nás čakajú decka 13-ročné. Tam, no. Poďme si kúpiť čučo a ideme za deckami. Chlastať na altánky s popínom. Dávaj tu absolút, Spears. Dávaj absolút. Áno, hrušku. Máme zelený absolút. To je iné, jak bol 35-ka. Trošku horšie, ale tak no víš, more. Tam chodíme tancovať popín do tých kopcov. Uro profesionálny, oni. Dobrý úsmev. Taký alkoholický. Tak jak popín, ne? Proste tancu dávam. Proste dávame popín, že... Ukáž popínovi, také ešte nedržal v ruke. Ja však on ešte asi nepil absolút. Určite ne. Keď si vo 35 stojí 90 korún, absolút 45. Aj to kúpuje len v akcii. Ne, to určite nedržal. Podľa mňa ani nebeže vodka. Prvý sneh ináč. A ten máme v piči. Piči. Prechádzkari vydrbaní. No,